Čaute ľudia, moje meno je Foxy a ja vás vítam u môjho nového videa. Dneska bude Talking Ben rozhodovať o tom, čo urobíme v Plants vs Brainrot. Mám tu prichystaných pár Godly Brainrotov, nejaké mytiky, môžeme aj rozdať. Kámo, čo chceš? Kámo, môžeme sa ísť spýtať Talking Bena prvú otázku. Ben, mám tejto typke dať 5 Godly Brainrotov? Yes. Talking Ben hovorí, že jo, takže ja ti idem dať nejakých Brainrotov. Zoberme si jedného, druhého, tretieho. Vieš, ja dám iba troch, kámo, nech si šetríme na video. Ber si. No, ber si to, kámo. Tá ona je to asi nová, tak asi nevie, že jak to má claimnúť, alebo neviem, asi to nechcem. OK, tak nič, no. Skúsime teda tomuto typkovi. Kvír, poď sem, tu máš. Tu máš. A stoj, kámo, super. No, ber si, no, tu máš. Tu máš. No, kámo, ber si to, bože, však ty si... Ježiš, dobre, nemusíš mi ukazovať tu bananitu, dolfinitu, kámo, shop sa strkol to, tak to si pozriem. OK, úplne, že prd v shop, dobre, platí, dobre. No, moja beautiful base, kámo, je... Oh my god! Môžu byť, ja som asi 5 hodín v kuse farmil, reálne, mal som plný inventár, mytík a... pár Brainrot Godly nových, ale žiadna secretka, aj keď som dúfal, že nejaké secretky tu budú, ale... No nič, ja som admin Abdius a získal som tieto 3 Gararami, Diamond, Frozen a Gold. A vyplatí sa určite hrať, keď je update alebo admin Abdius, lebo také dobré veci admin rozdáva, že hodí sa to všetkým. Budem robiť na tomto kanále súťaže o Brainrot Godly, prípadne secretky. My sa môžeme spýtať Talking Bena na ďalšiu otázku. Ben, mám flexiť so svojimi Brainrotmi? Yes. Ne, prečo? Ne, ja nechcem. Ne. No dobre, tak čo ja viem, s čím mám flexiť, kámo? Tak asi idem do basky a zoberiem si, kámo, ja neviem, Gararama. Ja neviem. No, idem flexiť. Pozri. Čo mám? No, kámo, dobre, to dúfam, že sa to berie ako flex toto. Ináč, ľudia, by the way, mám 7,4 krát luck a to keď som farmil 4 hodiny, nič nešlo a ten admin dal proste 5 krát luck plus na celý deň asi pre tento server, alebo neviem, pretože zatiaľ po týchto 4 hodinách to tu stále je a nezmizlo to. Takže asi admin je veľmi štedrý a niečo mi tu ide, no to je jedno, nepotrebujem. Tuto dám treba stýpke ešte free, kamo, neflexi tu s patapimom, kamo, to je nič. Tu máš uvulové. No ber si túto bombu, no vidíš. No, ja sa skúsim Bena spýtať ďalšiu otázku. Ben, mám predať 10 Brainrot Godly? Yes. Kámo! Som nerobíš srandu, kámo. 10! To video šetril strašne veľa Godly Brainrotov, ale dobre, no. To bude bolieť. Tak, pripravíme si tu full gold, aby sme keď tak mohli rozdávať gold Brainrotov, lebo nejsom žiadna socka, nebudem tu rozdávať normálny Brainrot Godly, takže máme tu nejakých pripravených a ideme sa pozrieť ďalej. Kde je tento tu kfír? Počkaj, ja sa spýtam. No, máš u mňa odber, kámo. Keď napíšeš, že hej, tak ti dám týchto 6 Brainrotov. Píši, že má.
Dobre, no tak ja mu budem veriť. Tu máš. Tu máš. Nechceš, kámo? Tu máš. Ber si to, kámo, ja ti tu dávam veci. Tu máš. Nemáš úplne najlepšiu bejsku, kámo. Ale za chvíľu budeš mať. Ja vymaxujem. No ber si to, kámo. Bro, kámo, ber si to už všetko. Už ma nebaví ti to dávať. No, niečo prišlo. No ber si to, kámo. Neboj sa. Neboj sa, neboj sa. Ja ti to dám free. On sa odpojil. Vážne, ľudia, toto určite nerobte, keď vám niekto giftuje veci, neodpájajte sa. Ani proste, ja neviem, na čo by sa odpojil typek. Čo, tento typek má dobrú bejsu. Garara mám, ale on má normálnych, ja mám lepších, haha. No dobre, tak ja nebudem tuto flexiť na typka. Dobre, ja možno tradnem Lostra Aleritos. No dobre, ja sa pozriem, čo je v stoku. Nič. OK. Čo sa spýtame Bena ďalej? Mám túto typke dať tohoto Godly Brainrota? No. Nemám jej dať Brainrota, no tak jej nedám. Kamo, ja nebudem zlý, dáme aspoň bombombiny, guzíny. No ber si. Yes, dobre. Ja sa spýtam schválne typky, či má u mňa odber. A potom, keď u mňa bude mať odber, tak mu dám to Frozen žirafa Celeste. OK, 1300 za sekundu. No, keď mi napíše, že jo, tak jej dám túto žirafa Celeste. A možno ešte Goldo Dindindun Madindun, ale nevadí. Neviem, máš u mňa odber? Len moso máš. Ja sa pýtam, či máš Neoch, kámo. No dobré, verím to, že máš. Dobre, tu máš. Kámo, ber si, no super. Prípadne mi napíšte do komentárov, čo by ste chceli ako ďalšie otázky. Ja sa tuto zatiaľ ešte... Zo mňa robíš srandu. Kámo, Secreta. Ty kokos! Keď na tomto videu bude 100 lajkov, tak Secretu rozdám, OK? Napíšte mi do komentárov vaše meno v Robloxu a rozdám tohoto, kámo, Secret Brainrota, tak toto som vážne nečakal. 3700 za sekundu, asi equipnem najlepších Brainrotov. Ďalšia Secretka na tomto super serveri. Ale, kámo, vôbec neviem, jak sa ten Brainrot volá. Takže, aj Lucky Block, aj Lucky, no to asi dajú moji Brainrotíci. OK. No, čo sa mám spýtať ďalej Bena? Bena?